Čaute ľudia, vítam vás pri dneskajšom videu na novom kanále. Takže by som takto zhrnul, že čo budeme tu natáčať a ako, no takže budeme tu natáčať virtuálnu realitu, hru Animal Company, no a takže také série a také. No takže teraz by som preukázal, že čo ja viem, aké mám veci alebo také, no takže ideme sa kúknúť, hej, nič moc. No takže, čo ja viem, zoberieme si, takže také, hej, inventár, máme si baťošček maličký, hej, taký, kleper, pikers, takže tak, no, ideme naspäť. No takže to asi je všetko, takže sa vami končím, takže bye bye.